48-dňový program Život v osvietení v indickom ašrame v Bidadi nabral doslova letecký štart. Paramahamsa Nityananda zasvetil účastníkov do intenzívnych jogových techník na vybalancovanie samána energie, jednou z energií, ktoré prirodzene cirkulujú v našom tele. Samána je špecifický proces, ktorý je zodpovedný za to, ako sa vzduch hýbe po vašom tele. Od tejto časti k tejto časti a tejto časti na celom tele. Na tele máme 21 bodov, 10 na prstoch, 10 na prstoch na rukách a koruna čakra na vrchu hlavy, ktoré slúžia ako vstupné body pre vstup vzduchu na telo. To je samána. Tento proces sa volá samána. Keď je samána vyrovnaná a v poriadku, kedykoľvek vám poviem nejakú myšlienku a budete sa na ňu sústrediť počas meditácie, vaše telo začne prejavovať mimoriadne schopnosti, ako napríklad cítiť sa veľmi ľahký, alebo veľmi ťažký, alebo cítiť sa, ako keby sa telo zväčšovalo, alebo scvrkávalo. Tieto 4 javy sa nazývajú anima, lahima, mahima, karima. Ashtama Siddhis je popísaných 8 mimoriadnych schopností. Tieto sú 4 z nich. Rozumiete, čo sa vám snažím vysvetliť? Toto sú 4 mimoriadne schopnosti. Levitácia sa najskôr stane psychologicky a potom aj fyzicky. Budete sa cítiť väčší, ako ste, a to najskôr psychologicky, potom aj fyzicky. Ak sa vám podarí fyzická levitácia, to znamená, že vaša samána je vyrovnaná. Ak sa vám podarí levitovať psychologicky, to znamená, že vaša samána nemá žiadnu ranu. Ale ak sa vám nepodarí ani fyzická, ani psychologická levitácia, tak vaša samána sa potrebuje najskôr vyliečiť. Teraz začneme jednoduchý proces na to, aby sa samána energia vyliečila a vyrovnala. Ale od zajtra budete prechádzať silným procesom, ktorý ju vyrovná natrvalo. Nityananda, ktorý sám je siddha a ovláda umenie levitácie, vypúšťa do vzduchu silnú anima energiu, ktorá pomáha účastníkom programu okúsiť čaro levitácie. Anima je jedna z Ashtanga Siddhis, 8 joginských schopností, ktoré ovládajú len siddhovia a jogíni starovekej Indie.